Nech mu to po stranách bojí. Takhle je to dobrý. Došla materka. Imo, úsmej do kamery. To je ono. Aj, ty ole. Žlutý pes. Áno, Imo. Nechaj mu to tam, to máš dobre. Ja na finále potom druhú. Počkaj, tak to nemôžeš dávať na finále. Dieťa mám. Tomu sa hovorí, srdce je mimo, to je ono. Hej, vzadu roku jenom. Na Jarda Jagru, hokejová rodina na Jarda. Je kamo hasiča vzadu. Hasiča. Áno, vzadu roku. Na rogu budeme. A počkaj, sa vyžívaš, ty máš za ušami strieľa šutky. To je ono. Si vyštudovaný kadierník, podľa mňa. Imane, máš to tady špatné. Chovajte všetky zrkadlá. Julie, je parket tvoj. A vie manažer, čo si tým striehajú chalani? Áno. Chcel by som to upresniť, čuráky. Koule. Nechaj. Nech to nás tam bude. Ideš jak Tom Poa. Tom Poa. Mr. Miyagi. Učiteľi. Á, počujem, že dochádza baterka na strešeku. To mi blíži normálne. Ešte je pokuta. Budem sa nestriať nehovorí. Ale bola ona to. Dobre, to už dostane. Vítaj sa, Rimo. Stoj. Ukáž sa? Čo tiebe, jak vyzeráš teraz? Pasa. Ty si, tam vyžívaš za uškami, si mi takto nastrihol. Fagala. Že? Co ty môžeš šimiť do piči? Ja by to dojemal, keď iba dojemal.